Dobrý deň, vítajte pri dnešnom novom dieli. Mám pre vás nachystané nejaké rumové videá, ktoré treba už len zostrihať a uploadnúť, ale ešte, že by toho nebolo málo, tak som si nachystal aj jedno whiskové video. Tie rumové budú veľmi zaujímavé, pretože sú to rumy, ktoré boli na našej degustácii a bude to celkom zaujímavé hodnotiť, pretože vám budem vedieť dať tú spätnú väzbu aj od toho, či to malo úspech o širšieho publika alebo nie. Ale dneska, keďže ráno mám trošku voľného času, tak som sa rozhodol, že vám nahrám taký špeciálny battle. Dostal som dve vzorky, ktoré so sebou majú spoločné len to, že obidve sú single malt, ale tak je to rovnaká kategória. Prečo by sme nemohli ich nechať súťažiť v rovnakej kategórii? Prečo nie? Prvá, Jack Daniel's Single Malt 45%. Ako isto viete, single malt je kategória, ktorá stále rastie, je čoraz viacej populárnejšia a to bude znieť asi blbo, ale dá sa za ňu vypýtať aj viacej peňazí, ako sa dá vypýtať za blended malt. Nie vždy je to pravidlo, ale takmer vždy je to pravidlo. Jack Daniel sa rozhodol, že nebude nejako pozadu a spravil si svoj vlastný single malt. Neviem, ako je to momentálne, či už je oficiálne sa predáva na Slovensku ešte alebo nie, možno už aj hej, ale ja som dostal zhruba pred mesiacom vzorku, kedy ešte to nebolo úplne štandardné, že sa dala to single maltka kúpiť. Jarino, ďakujem. A teda single malt verzia. Aký je rozdiel medzi klasickým Jackom Danielsom a týmto single maltom? Samozrejme, keďže sa jedná o single malt, to znamená, že je to iba z jačmeňa, z jednej konkrétnej ich, teda destilerky, a nie je tam pridané žiadne iné veci, ako sú v inom Jackovi pridané. Či už je to kukurica a jačmeň. No, jačmeň tu máme. Kukurica alebo šito, povedzme, ktoré tam dávajú. Takže veľká novinka, ja sa priznám, že som to ešte nepil. Sám som na to veľmi zvedavý. Či to bude také bourbonoidné, alebo to bude ako škótske single maltky, lebo to je to, čo všetci od toho očakávame. Je to asi sprosto z toho očakávať, ale dosť veľa ľudí to tak očakávalo, nie všetci. To som možno hlúposť povedal. Takže, čo s ním bude bojovať? Bude s ním bojovať asi najmenej očakávaná whisky, ktorú ste čakali k tomu súboju, a je to Macallan. Vyslovujte to ako chcete. The Harmony Collection, 44,2%. Že aj voltážov sú si podobné, okrem toho, že sa jedná teda o túto značku. Čo o tejto značke vieme? Vieme o tejto značke, že veľmi veľa jej releaseov sa predáva za pomerne vysoké ceny a dokonca ich klasická 12, 15, 18 sú cenovo nastavené úplne inde, ako sú iné whisky. Samozrejme, že u nich je to zárukou takej kvality, si dovolím povedať. Naozaj ten Macallan je dobrý, len tá cena k nemu je nevždy priamo úmerná. Dobre, ideme ten battle, ktorým začneme. Asi by som mal začať tým Macallanom, ale nie. Začneme Jackom, pretože ten nepoznám, ten som ešte nepil. A poďme teda na to. Dobre, takže nad očakávania je to také bourbonoidné, ale keď sám jasné je s bourbonom, to nemá nič spoločné. Až teda možno na to, že to bolo v Nových Dubových súdoch. A rozmýšľam ešte, prečo je to zaujímavé robiť pre Jacka Danielsa. Pretože teoreticky nemusí už používať nové súdy. Nové súdy používate len v prípade bourbonov, pri single maltkách to nie je pravidla. Takže možno budú aj oni recyklovať nejaké súdy a nebudú ich musieť predávať. Vidíte? Teraz ma to spolu s vami napadlo. Dobre. Ale vôňa je pekná, určite. Je samozrejme výrazne vanilková, výrazne oriešková, výrazne nugatová, trochu korenistá, trochu nejakého badinu v pozadí, možno aj nejaké klinčeky, si dovolím povedať. Vôňa je určite intenzívna. Určite to nie je jedna z tých single maltiek, ktorá je, si pripomínate, OK, niečo som voňal, poďme ďalej. Táto voňa je veľmi príjemná.
ale na druhej strane je intenzívna. Ak hľadáte niečo neintenzívne, tak toto určite nie je tá voľba. Poďme sa napiť. Dobre. Veľa krémovostí, veľa smotanová je. Veľa karamelu, ale horkého karamelu. Veľa vanilky, to už som vravil, že ale veľmi veľa. Je v chuti, je podobná ako je v tej vôni. Je trošku trpká, je trošku tanická, čo je divné. Ale je... Teraz poviem sám proti sebe, ale je proste taká bourboidná. Áno, viem, nie je to bourbon, ale proste stále tam máte ten pocit, že pijete nejaký bourbon. Áno, zjavne tie súdy boli nové použité, neboli to použité repasy z nejakého, alebo respektíve second use, pretože pri bourbonoch môže byť iba first fill, ale nie je to škótska, je to asi v poriadku, asi to ani nemá byť škótska, asi tá kategória amerických single maltov je nová kategória, ktorá vzniká a nebude identická ako sú škótske single malty. Proste nebude. Podnebie, všetko iné, drevo, všetko je proste iné. Dobre, ten druhý bol lepší, bo sa priznám, že som sa zabudol skalibrovať. Takže vlastne po kalibrácii je to už trochu lepšie, je to viacej sladké, nie je to už také horké. Ale je to teda veľmi blízko chuťovo bourbonom. Takže ak máte radi bourbony, tak single maltka určite odčakajte neho sa. Bude pre vás zaujímavá. Dobre, Choke Harmony Collection dodať nemusím asi nič. Všetci ja poznáte túto značku. Každý sa to snažíte kúpiť v dobrej cene, že by ste mali doma pár fľašiek. Áno, teraz mi píšu tí, že ja žiadne doma nemám ani nechcem. Keby sa dostanete k fľašiam dobrej cene, tak chcete. Pravím to aj ja, že nechcem a že mám iba jednu fľašu vo svojej bierke. Áno, mám iba jednu fľašu vo svojej bierke, pretože bola za dobrú cenu. Ale ako náhle by prišli nejaké v inej dobrej cene, tak každý z nás by to chcel však. No, rastie to momentálne. Teda uvidíme, ako dlho ešte to bude rásť. No toto je krása. Pekná, jednoduchá, vyvážená vôňa. Ovocie čerstvé, jablčka, hruštičky. Sú zasadené medzi lesnú lúku. Plnú krásnych kvetov. Tá vôňa je harmonická. Určite je harmonická. Je príjemná, omnoho menej výrazná. Na druhej strane, v tom kontraste oproti tej výraznej single maltke s touto harmonickou, tak mi príde jednoduchá. Dobre, tá vôňa nie je jednoduchá, je ich tam viacej komplexných vôní, ktoré preložených cez seba, ale musíte tam strkať až ten nos dovnútra, že by si tam vôbec nejakú vôňu cítili. Áno, a musím s tým potočiť, že by sa to trochu rozhýbalo, bože, stále to nemáte radi, keď to robím. Nie všetci. No, poďme na to. Pomláskal som si trošku, dúfam, že je to počuť. Dobre, tu máme tiež trochu smotanosť. Je to trošku smotanové, o mnoho menej ako to predtým, ale je to trošku krémové, je to trošku korenisté. Tých 44,2% tomu spravilo určite pekný základ, ale máme tu viacej nejakého pudingu, áno, aj tu je vanilkovosť, ale úplne iná. Tu je to proste čistý, brutálny, výrazný vanilín. Tu je to vanilkový cukor, to znamená, že také niečo ľahké, sladké. Tie vanilky tam moc necítite, skôr tá sladkosť, ale nejak tam zapojená tá vanilka do toho. Na chuti to možno nie je až také ovocné, ako to je na tej vôni. Na tej chuti je to proste viacej nejaká pokosená tráva a týmto štýlom to ide. A
Ale sorry za výraz, neodpadávam na riť z toho. Fakt, že nie. Koľko stojí fľaša? Napíšte dole do komentára. Je to fajn, je to piteľné, ale mal som o mnoho lepšie veci z tejto destilérky. Toto není také, že toto je super, dám za to 2 kg. No je pekná. Keď si počkáte trochu, a keď tam veľa sa z toho nadýchnete, tak vôňa je naozaj pekná. Chuť už možno trošku stráca. Dobre. Tuto nebolo žiadne prekvapenie. Takto nejak som si to asi... Ja neviem, ako som si to... Ja som si to asi ani nepredstavoval. Ja som to chcel ochutnať, tak som to ochutnal. Dobre. Takže tu je to OK. Podľa mňa nejdú nejak mimo štýlu amerických single maltiek. Stále to bude mať charakter Ameriky. Lomeno bourbonu, nie, sprostosti Ameriky, dobre. A toto ma tak trošku v slovom prekvapilo. Čakal som, že to bude lepšie. Za tie peniaze. No OK, dobre. Čo dodať? Obidve. Treba vyskúšať. Tohto asi fľašu kúpite, keď sa to unormálni, tak čo bude fľaša za 50. Tu neviem, aká je cena. Tuto máte napísať vy do komentáru. Dobre, chcete aj vy vyskúšať nejaké whisky? Opakujem to stále. V Blave, Bratislava. Máte Easyho v Petržalke. Zastavte sa tam, možno nemusíte kupovať fľašku. Skúste si najprv pohárik, potom si kúpte fľašku, aby ste mali niečo doma, čo vám chutí. Ideme ďalej v Trnave. Je tam Spirit Bar Štefana Gašparíka. Nájdete si, tiež tam má celkom pekný výber, som počul. Vyskúšať. Príďte do Trenčína, príďte k nám, Spirit Family, Trenčín Biskupice. Skúste, tiež tam máme pomerne veľa toho na bare, čo môžete vyskúšať, a nielen whisky, ale aj rumy. Keď to vyskúšajte, potom si kupujte fľašku. Častokrát je zbytočné ísť do tej fľaše, keď zistíte, že vám to nechutí a potom to musíte vylievať. Dobre, to možno nie. Piť na silu, to tiež možno nie. Piť to s kolou, to už hej, alebo to nalať do suseda, to je najjednoduchšie. A ešte sa pochválite, aký dobrý drink mu nalievate. Takže čo, sme na konci dnešného videa. Chcem ešte Patreonom poďakovať. Ďakujem, Patreoni, ste super. Chceš sa aj ty stať Patreonom a podporiť ma trochu, tak choď na patreon.com/svetwhisky.sk alebo vlastne klikni na odkaz, ktorý je pod týmto videom. Takže dneska, čo ja viem, OK, dobre, no, mohol som aj niečo lepšie vybrať. Ďakujem, majte sa a dovidenia. Koľko je tá fľaša? 200 eur, či zle hovorím? To je hrozné, ako si sa to môžu také peniaze pýtať. Joj, v poslednej dobe mi nejak nechutí veľa vecí a iba hejtujem, ospravedlňujem sa za to. Ale čo už, majte sa. No a toto. Ďakujem, majte sa. Dovidenia.